sobotu 7. marca odohrali staršie žiačky volejbalového klubu domáci dvojzápas. V telocvični gymnázia privítali žiarčanky VK Brusno. Oba celky hrajú v prvej triede starších žiačok skupina o prvé a štvrté miesto. Žiarčanky sú štvrté a hráčky z Brusna na druhom mieste. Úvod prvého setu mali pod kontrolou hráčky Brusna. Žiarčankám sa nedarilo a hostujúce hráčky viedli najprv 4-1 a potom 9-1. Aj v ďalšom priebehu setu boli hráčky Brusna lepšie a viedli už 18-3. Napokon vyhralo Brusno prvý set 25-10. V druhom sete sa do vedenia 1-0 dostali žiarčanky, potom však opäť dominovali hráčky Brusna a viedli 7-1. Žiarčanky sa postupne doťahovali a za stavu 11-11 dokázali vyrovnať. V tejto fáze bola hra vyrovnaná a družstva sa striedali vo vedení. Následne však odskočilo Brusno na niekoľko bodový náskok. Žiarčanky vyrovnali na 19-19 a o chvíľu sa znovu dostali do vedenia. Domáce hráčky si za stavu 24-22 dokázali vypracovať setbol, bohužiaľ ho nevyužili a napokon prehrali druhý set 28-26. Aj v treťom sete boli hráčky Brusna o niečo lepšie. Počas celého setu viedli a napokon ho vyhrali 25-19 a tým aj celý prvý zápas 3-0 na sety. Napriek tomu, že nám dnes chýbajú tri kľúčové hráčky, tak z našej strany to až na prvý set bolo celkom slušné, nebol to nejak veľmi odovzdaný výkon. Škoda, možno nevyžutých set balov v druhom sete. Za stavu 1-1 na sety sa to mohlo trošku inak odvíjať, ale nemám veľmi čo dievčatám dneska vyčítať. Hrajú vlastne na hranici svojich možností a s tým som vlastne spokojný dneska. Druhý zápas vyhrali opäť hráčky VK Brusno 3-0 na sety.